Tak, vybrali sme sa na jednu noc so Slavkou. Malá teta hodná. Hľadáme si nejaké miesta, chodíme po prírode. A uvidíme, či niečo nám padne do oka. Zatiaľ to nevyzerá tak zle, ale úplne zas niečo, kde sme nikde neboli. Aj tie lekná sú není zlé, aj tam veľa lekien je. To rákosie oproti je super. Tuto zase sú tieto stromy vo vode. Stačí len ozingať a sem to poslať preto. To by nemuselo byť zlé. Tak už si rozkladáme aj posedeníčko. A stoličky si medneme do toho. No až tam rozťahne jednu, druhú a tam budeme setkať. Ja si sem vedľa dám lehátko a tam budem spať. Inak rozmýšľam, že asi ani bývak neozťahnem, že asi na večer dám lehátko sem do tej moskytierky. Zložíme stoličky, no. A lehátko budem mať túto videa úplne bez problémov. Áno? No jasné. A trošky. A tu je celkom dobrá zem. Čo ja robím? Tak. Pednu už mám. Jednu si dám sem niekde. Druhú si dám hentým smerom. Tak idem. Na jednu paličku si dávam vlastnoučne vyrábaný tigáčik. Ten pôjde na jednu aj s popkou. A to je ono. Tak. Normálne na takúto tú zatavovaciu šnúrku Leadcore. Pomocou toho tam dám tigák, jednu 12 popku na to. To je taká moja klasika, ktorú som častejšie používal. Tak, tigáčik. K tomu jednu popku. Uvidíme, či to bude aj tu nafungovať. Predsa prostredie je trochu dosť iné. Tu veľa viacej bahna, špinavšia, taká smrdlavejšia voda. Ale však hádam to bude fajn. Slavinka, ty čo ideš? Ja si idem pripraviť miestočko. Mám takáto díra pod stojanou, ty kokos, tam čo žije? No, tam budeš mať nejakého otelca. Nutria? Asi, alebo bobor. Nutria. Tak, zatavíme. Tigáč, aby mi to moc karase nebrali, preto tam dávam aj ten tigák. Ale na druhu dám solo popku. A uvidíme, jak budú reagovať. No neviem, čo je tu za ryby. Či sú tu aj sumčeky náhodou, není a tak. Skúsim najprv tú klasiku proste a či to bude fungovať. No jedno miesto by som si pravdepodobne si vyberiem tam oproti tým rákosiam. A jedno úplne na jednoducho dám sem pod breh. Vidíme aj hĺbka vody, aká tu je. Myslím, že nebude moc hlboká. No, tých 70 cm je takto blízko brehu. S tým som aj rátal, ale však to je v pohode. To je v pohode. Takto. Tie plávajúce rastlinky, lebo tu strašne plávajú takéto zelinky na hladine. Vidíte tieto? A tu stále chodí hore dolu, vidím, že teraz sa to vracia. Pred chvíľou som si všimol, že to taký veľký tas ťahalo smerom dolu alebo smerom doprava. Tak cieľku zatiahneme. Signalizátor mám vypnuté zvuky, aby ste sa nečudovali, že to nepípalo. No, to kvôli tomu proste nemusí to zbytočne, keď to mám vždycky na prvý posluchu. Nemusí to zbytočne húčať. Je tam nutria oproti. Tá tam robí blbosti. Aha, vidím ju. Tam oproti v tých kríkoch. A nahodíme druhý prúd. Ako som hovoril, ten budem sústrediť tak ďalej od brehu. Tam pretie lekná. No, šupneme to. Jak je ten špic?
Kokos, toto boli aké vlny? Čo to tu prešlo? A tu sa niečo jadne vyplažilo, kúknite na to. V strede. Ty vole. Čo to bolo? Vidíš ten pás? Totálna vlna, však hovorím ako aj do kamery, že všímate tú vlnu a v tom bubliny. Dobre. Pekne. To je dobré znamení. Tak nejako som si to predstavoval. Čiže to potopiť pod tie zelinky sprosté. Tak. To bolo zaujímavé, ty kokos. Fajno, vidí, aký smát. To kysne. A tak toto šupneme. Priamo na montáž sa snažím, aby to bolo na takom koberčeku. Jen tam to bude troška problém hodiť. Presne, ale však nejako to dám. No, dobre. Tak už je Slaviena má nahodené. Počkaj, Zlatko. Ty to tu máš také troška bojové. Nie, že mi padne celý kýbel do vody, zakrmím tu. No to by bolo. Nepadne to. Tak? Áno, to mám len tu blízko. Ja mám ešte bližšie. Dobre, stačí zatiaľ. Tak, už sedíme, už sa zatmelo. Nejakých 9 hodín. Oni neviem. Už predsa len, tu je Slavienka vedľa mňa. Pol 9. Už predsa len tie dni sú hodoskáčie. Ale slečky idú, ty kokos. Túto spať bude dneska sranda. Akurát Slavke hovorím, že tu mám nejakých dvoch takých veľmi intenzívnych. Dúfam, že do rána nepôjdu takto v kuse, lebo to bude ozaj sranda. A ešte oproti v lese, také zaujímavé zvuky idú odtiaľ. Nejaký pukot konárov a čo ja viem čo. Tak dúfam, že nás nedojde navštíviť nejaký neželaný muco. No uvidíme. Ale tak prútiky sú vo vode, zakrmené je. Ale sedí sa nám super, vidíte, že som si dovolil aj zasvietiť a úplne komáre bez problémov, lebo sedíme pod tým dážnikom s tou moskytierou. To je veľká paráda. Je to dobrá vec ozaj. Pekne dve stoličky sa nám sem vošli, stolík. V kľude sme sa navečerali. Fakt nepoznám absolútne vôbec túto lokalitu. Hádam, tu niečo pláva. No, prvý kontakt. Netrvalo to ani dlho. Zašiel mi hneď do lekna. To je kapor. Kapor. Kapík. Pekný kapor. Podberáčik. Mám tu. To je jaký kapor? Ty po vode? Pekná ryba, ty vole. Čo ti fučí? Nevýrazne volovko. Poď. Mámo. Máš ho? Čo si je? Zlato. Dobre. Čo si je? Ty
akože není to obľúda, ale Pekný. na prvého kapela, na to, že takto Daj. večer behom chvíli v podstate. Ty no ja som prekvapený. Chyť, Hezky. ja donesem vaničku bližšie. Dobre. Pohode? Aha. No ale jak vylezeme z tej moskytiery, už aj komáre idú. Tak toto som fakt nečakal, ja som myslel, že proste ako hádam jeden záber, tak dúfam, že nie je jediný. Tuj. Toto keď často poviem, tak potom už nič nedojde. Ale takýto zaujímavý, čo to tu lieta? Taký hmyz veľký. Takýto zaujímavý dlhý kaprík. Pekná forma, ty kokos, krásne brúško, taký naozaj. Súboj bol úplne že absolútny. Nezašlapil som v kúve. Oný, sršeň. Aha. Pozor na neho. Je za tým svetlom. Ide za tým svetlom, zasnem to. Dobre. Tak sršňa sme sa zbavili. Fuj. Ale mušek, všetkého je tu strašne veľa. A idem pustiť toho kapríka. Krásny taký dlháň. Bomba ryba. Ty kakas. Tak toto som nečakal. Čau kámo. Na tigráčik a na popku. Bomba. Tak idem to tam nahodiť, zakamíme a uvidíme, čo bude ďalej. Už som tu bubí. No len, vieš čo sme hovorili? Leknáre, vidím. No len aby ti niečo moc dole, lebo vieš čo potom. Kokos ten prúd dostáva dobre. Spolupracuje. Pekne, už máš pred sebou, super. Kapuje? Neviem vôbec. Mne sa zdá, že kapuje. Ty kokos, dobre to dostáva, pekne to dostáva. Ničil ti nesmie Nechcem ho zabočiť. pustiť. Len tam doľava ho nepúšťaj. No už ste ísť, pozor, ste ísť tam. Aha. Dobre, neboj, čilo. Idem. Kde som dal ten stôl podberať? Som tu. Neboj. Čo ti? Hej, jakého kapra si vyťahla? Čo ti? Dobre. Vyploťa. Šalená. Dobre. Šalená táto čohýci. Tak toto divča moje Dobre. zabila. Dobre, chyť si, tu máš pod dvere, chyť si ho. Hneď mám to posilovať troška. Dobre. Máš ho? Čo si fučí a odkiaľ vytáhla, hej. Pozrite, vidíte tie stromy? Počkej, zasviť tam. Vidíte tie stromy moje, hej, odtiaľ. Čo si... Šláka. Dúfam, že sa teraz chceš jak ja, ty kokot, akože... Dobre, ukáž, ja chytím pod berák. No. Ty si chyť prúd. Chyť si prúd. Čo ti iba? Počkaj. Počkaj, kámo, hej. Počkaj. No, len musím sa troška k vode, lebo tu sú také konáre. Trča. Nechcem ostrhnúť pod berák. Ukáže kokos, čo ti? Fúči zlato. Nádherná ryba. Ó, Bože môj. Brutál.
Tak toto sa teda ozaj nečakala. Neviem koľké hodín, niečo po polnoci, alebo tak nejako, ja ani neviem. Už som tak zaspávala, fajn. A odrazu len taký jeden pip. A o chvíľku jazda, ale fú. Ani vlastne by ma nenapadlo, že na druhej strane je toto. Mega iba. Dobre. Ideme ho pustiť, nech si zase ďalej pláva. Bomba iba zlato. Gratulujem. Ďakujem, láska. Ty. Dobre, moje zlato. No čo, kámo? Ideš? Pôjde. Čau. A nám zamával. Nádhera, zlato. Akože, dievča moje, gratulujem. Ďakujem, Zlatko. Bomba iba. Tak do rána už nebolo v podstate nič. Nejakých 10 hodín balíme. Presúvame sa zase niekam inam. Ideme zase niečo ďalšie pohľadať. Nezostávame na tom istom mieste. Proste spravíme si takú túr. Máme ešte jednu noc pred sebou. Sme sa dohodli, že teda zostaneme ešte jednu noc a skúsime to niekde inde. Tak, pobalené na hovado, nahádzané udice, stojany, všetko. A jedeme za ďalším dobrodružstvom. Jak sa to nazvala? Semolínová. Tak, dali sme si kemping. Už sme boli hladní na tých cestách našich, všetko v aute, udice a takže vybrali sme si fakt len jedlo, chladničku. Takže či sa napapáme a rozhodneme sa, čo ďalej, či zostávame tu, alebo ideme zase nejaké kilometre ďalej. Uvidíme. Zlatá Slavina, čo hovoríš na miesto? Ako vyzerá to tu celkom fajne, ale len asi pre jedného. Tu sú predu brutálne zeliny ale divočina je tu riadna. Však toto. Dobre, však uvidíme, možno ja sa ešte pôjdem poprechádzať, nájdem niečo. Uvidíme. Keď nie, sajme do auta proste a putujeme ďalej. Veci také pohádzané, všelijaké. Slavienka, stojan je teraz môj. No však to som rozmýšľala, že to asi ja ťažko. No, ja budem mať stojan tuná, lebo máme troška také miesto, no predsa len tieto fleky, kde momentálne sa nachádzame, alebo celá lokalita je taká, že sem úplne minimálne iba aj chodia. Takže tým pádom nejaké miesta porobené a niečo podobné tu ťažko hľadať. Takže našli sme si niečo také troška, že po nejakom rybárovi, ale to už tu asi veľmi, veľmi dlho nebol. Vidíte tuto predo mnou strašne veľa lekien a sú v tom také tie tvrdé zeliny, také tie jak špongy a také konce to má, proste to sa od spodku ťahá. Oni sú veľmi tvrdé a pevné, takže tadiaľ ťahať rybu pri zábere nereálna vec. Tak sme to vymysleli tak vlastne, že jeden stojan bude tuná, bude sa to ťahať troška vrchom a vlastne to nahodíme niekde za tie lekná. A tu je také druhé miestočko. A sem dáme druhé dve palice. Tu budú slávkine, tie dáme sem. Tu je to celkom reálne, tu ten veľký porast tých zelín končí v podstate a tu sa dá teoreticky úplne v pohode zdolávať. Že není to až také, že by to extrémne zavadzalo. Takže slávka si dá palice niekde sem úplne doprava, tá ich potiahne tým smerom a vlastne keby bola aj zdolávačka, bolo by treba, tak sa tie vyťahnú vlastne z tej ľavej strany. Tie prúty vlastne, že pri zdolávačke by sa dotiahla iba sem a odtiaľ to by sa to zdolalo. Iná možnosť není. Fakt, ako je to tu zarastené maximálne. Ale tak uvidíme. Máme jednu noc pred sebou. Pochodili sme naozaj obrovské množstvo miest a všelikade sme sa poprechádzali niekoľko hodín vlastne popri vode. Zatiaľ sme sa rozhodli, že vlastne skúsime to tu na. Je tu absolútny kľud a takže hádam sa nám zadarí. No. Prvá noc bola fajn,
Uvidíme, čo povie druhá. Jednu šuchneme úplne, že sem. A my budeme dúfať, že keď zabere. Koľko tam je, jaká hĺbka? Tam je to dobre hlboké zlato. Dobre. Dáme si druhú. Joj. Tam mám tigáčik ešte z popkov a samozrejme to vymením, to je už obschnuté po tej ceste. Takže dám nové. Tak. Tu, kde to je? Čo sú? Gimblavy. Á, už sa vyhadzujú ryby. Ty si trúba. No a či chceš na to niečo chytiť? Teraz? To ešte len uvidíš. No však práve. Šušňavé ryby. No, Lavienka ide nahadzovať. Jeden prúd je už ve vode. No, nezakláňaj to moc. No, snažím sa. Ale vlastne neviem, kam to chcem nahodiť. Smer ten strom hrubý. Sú tu 3. 1, 2, 3, tretí. Tam nevidím, tam je tá šipka. Nevadí, hoď to cez tú šipku. Až vyhni tak. Tak. Vyhnem. Áno. Ty dobre, dobre. Môže byť? Môže byť. Ideme Slaviene troška prikrmiť. No, tiaľ toto bude o niečo bližšie. No, máme ho tu. Prvý záber, ty kokos. Ale taktika nám moc nevyšla. Nie. Zachytil sa do tých Zelín. lekien, vliezol, ale však uvidíme. Amur volá, kedy sa dá vytiahnuť aj z takých zlých podmienok. Ale toto je úha. Toto je moc a je to pekná ryba. Máme lekná. Možno to nejako obpláva. Ja dúfam, že to uježe, ale on ich má už toľko obmotaných, že to je prúser. Skúsim to nejako obísť. Kokosa. Buď pustí lekno alebo prúd? No, však ja neviem, čo povolí prvé. To pučia. Nie je dobré toto. Čo, vlezem do vody? Ale kde je čosi? Aha. On to určite voľako vypláva. No ja by som aj vlezol. Tu nevieš, čo je v tej vode. A čo zeliny? Dobre, že ja tu budem zachraňovať, alebo čo utopíš. Tak hádam, nie je taká hlboká. Jasné. Kapor je to. Nie je to Kapor. moje. To je troška ešte horšie, lebo takých... No a už je ďalších zelinách. Jamur je kľudnejší. Hop, hop. Hop, pozri, jak som ho poťahol vrchom. Nepodbej. To je. Opa, no, tam. Je tam zlato. Super. To bol fajn. Vyduncoval si ho jak včera. To bol fajn. Dobre. Ty kokos. Dobre, daj udicu. Vydýchaj sa trošku. Pozri, že pripravím. Toto sú fajty. Pista. Môžeš si zobrať GoPročko. Tak videli ste ten fajt taký troška oneskorený, lebo sme nevedeli nájsť GoPročko. Ale podarilo sa mi ho vyťahnuť, ty kokos tých lekien. Taktika troška vyšla, ale na konci sa to pribrzdilo. Ale podarilo sa vyťahnuť. To som rád, že proste aj z montážov alebo niečo, že nezostal. A takýto černoško.
Domov otec brutálny. Slavienka sa už vyspinkala troška. Trošičku, no. Prebehali ten môj záber. Takže trošku sme sa tak roztotovali, hneď pozrite, teče so mne. Ale už pomaličky zachádza to slnečko, už je 5:30, už to není také strašné. Tak uvidíme, čo bude. Slávka mala nejaké také prejazdy, nejaké brnky na svoju pravu, čo je najďalej od nás. A ja paradoxne ako tuto blízko nás, inak sme tu potichu akože. Takže tá ryba nemá nejaký dôvod sa bať. Evidentne to nevadilo a ten kaprík prišiel. Škoda, ale tie amúre sa nám tentokrát vyhýbajú. My sme vyslovene išli za nimi a tentokrát kape. Ale tak asi je to aj taká voda, že proste tých amúrov je tu máličko, predpokladám. Ale sa čudujem, akože, lebo prostredie aj biotop vo vode, všetko, akože podľa mňa by tu mali aj, no len dove, ako je to s pytliakmi a takto, že či to tu nemá si a niektorý moc, alebo možno sú stiahnuté v nejakom inom úseku, kde je troška ideálnejšia, možno teplota vody pre nich alebo niečo. No vieš, ak uvidíme, no. Tento záber, čo som mal, ja som myslel, že je to amúr ešte, ak sa mi prevalil v tých leknách. Najprv tak na mňa zapôsobil ako amúr, lebo nebol to taký vyslovene fight kapra. Ale nakoniec sa z toho vyklul ten malý černoch. A tak určite spravil aj ten radosť, akože. Tak to cez deň, a taký paradox ešte, sme tak sedeli, hovorím, jaj zlato, mohol by prísť záber aj cez deň, že bolo by to super, nielen v noci s čelovkami a oné komáre, všetko zlotá okolo vás. Čo ja viem, koľko prešlo? Pol minúta? Ani nie. Možno ani to nie, a v tom len pozeráme na môj silón a a už aj išiel a vidím. Ja som sa rozbehol, Slávka sa rozbehla, podberák a GoPročku sme nevedeli nájsť. Tak ste to videli troška tak neskôr. Ale tak super. Aspoň niečo ste mali z toho. Že sme ho našli. No, je. Lenže to je v Leknoch na druhej strane. Neviem, čo to je. Nejaká menšia ryba je to. Nevidela som ani. No, skúsime to. Kapo, je? Kaprík. Malý kaprík. Hej. Tu máš doľava, jo. Dobre, mám ho. Mám ho. Dobre, nebudem ho trápiť.
Jaká je teplá tá voda, ty kokos. Teplá je tá voda. Taký oný. Portovec. Hej. Aha. Dá si malý kaprík. Už strašne dverí. Kapríček, že? Každý deň z tejto strany. No poď, mámo. Nabehli takýto, no. Pustím ho hneď. Potichu, potichu. No to sú krásne rána, pozrite na to za mňa. Spánok pod hviezdami. Je luxus. A noc bola slabúčka, neboli žiadne zábery. Jedného krása. Okolo 4. som mal, sa mi zdá. Slávka nič. Úplne ticho. A teraz pred 6. Ja jeden kapor. O pol 7. Slávka druhý kapor. Čudné, ja som myslel, že fakt, že tá noc, že to bude jazdiť. Bo vyslovene voda vrela normálne. Také, akože stále, ryby sa hádzali, či malé, či väčšie. Stále bol nejaký ruch na tej vode. Chodili mi tu nejaké zvieratá okolo mňa. Párkrát som sa na to zobudil. Ale nič, čo by mi nejako prekážalo moc. Ale tento východ slnka je nádherný. Potom toto je takéto chvíle si užívať. Krásne ticho, nikde nikoho. To sú tie najkrajšie miesta. Dneska to balíme, ideme do Menkov. Bo už ďalší deň v takomto teple vydržať, už to je veľa. Aj zásoby sa namíňajú. A treba si aj reálne oddychnúť telo, aby fungovalo do práce, aby sme mohli ísť normálne v pondelok. Tak si dáme jednu noc normálneho oddychu doma v posteli. A bereme energie a ideme zase dokola. Jaká jazda. Jaká jazda. Ten prešiel asi všetky telekná. Fúha. No ale to úplne stojí. Hop. Hop, a B. Niečo povolilo. Ty, ale ja ho ťahám s celým tým ostrovom, tých lekien. Vybehol. Vieš, že sú tam ešte ďalšie. Taký športovec? Neviem, ale asi áno. Rýchly je. Ne, troška, neviem. Ako tie výpady sú také silnejšie ako to, čo bolo predtým. Povedal by som, že by to mohlo byť niečo trošku väčšie. No inak to sa to už trošičku. No presne Nie, tade ceste. Kúhňa, to vyzerá lepšie. Ten je taký čierny. Podaj mi podberák. Nech to bude. No neviem. Som ich chytil strašne veľa. Tomu sa povie ťahať z prekážok.
No. A. Dobre, rozhondi to celé, tak. Musí ísť z povrchu. Vyjde dole. Kde sú korene? No, že nech to nech to... Držím. Je tam, je tam. To je nenormálne. Milujem vás. Keď pálite to. Ty kokos, no. To bol fight. Ale čudné, proste tú celú noc nič a teraz behom v podstate 1 hodiny už tretí záber. Zatiaľ taký najkrajší z tohto úseku, kde sme teraz. Ale parádna, ten fight cez to lekna. Proste či to preverilo, háčik, prúd, všetko, montáž celú. Nádherná iba. Bomba. No tak, rybačka, ktorá mala pokračovať s názvom Po stope amúrov, sa zmenila Po stope kaprov. Od amúra sa nám nepodarilo spraviť záber. Pravdepodobne proste je to taká voda, kde sa tých amúrov moc nevyskytuje. Ako niečo sme videli, jak aj nejaký amúrik trhal rákosie popri vode. Proste nešlo to. Nevedeli sme ich nejako docieliť záber od toho amúra. Ale nevadí, káper bolí, zábava bola, všetko, perfektne sme si oddychli, krásna príroda, tichučko. Takže spokojní musíme byť, aj sme samozrejme. Slavienka, tá si chytila úplne že neskutočného kapra, ktorý nás úplne vystrelil. Nevadí, skúsime to inokedy určite, vrátime sa ešte na túto vodu a pozrieme sa aj možno na nejakého amúrika. Uvidíme. Dáme im určite ešte šancu. Lebo toto je predpoklad, že tu sú